Vážené posluchačky a posluchači, vážené divačky a diváci, Salon Echa se bude týkat velmi ožehavého tématu slovenských kulturních válek a zásahu z české strany do nich. Co máme společné, co máme rozdílné, jestli jsou kroky ministryně kultury ohrožením demokracie či nikoli a tak dále a tak dále. Já jsem si k tomuto účelu pozval zasvěcené hosty. Začnu významnou slovenskou divadelní a filmovou umělkyní Dianou Jakubiskovou Horvátovou, potom Janou Machalickou, což je česká novinářka. Ze Slovenska přijel slovenský novinář Jaroslav Daniška. Bude tady také sedět Jiří David, významný výtvarný umělec, a profesor kunsthistorie Pavel Kalina. Bude to moderovat Jiří Peňáz. Děkuji pěkně. Dámy a pánové, milí posluchači a posluchačky, divačky a diváci, milí přátelé, vítám vás všechny u salonu týdeníku Echo. Jsme uprostřed horkých dní. Člověk by udělal nejlépe, kdyby zalezl někam do chladu a tam se věnoval třeba meditaci, že ano. Ale tak jednoduché to na světě není. Z podstaty věci je člověk tvor neklidný a společnost složená ze samých neklidných lidí je pak také neklidná. A někde to mají rádi horké. Zdá se, že třeba nyní na Slovensku. Odkud přichází zprávy o tom, jak je společnost na nohou, na náměstích se protestuje, píší se petice, důležitá petice pochází od solidárních českých umělců, a jak je demokracie v ohrožení. Příčinou či záminkou je dvojí odvolání šéfů významných kulturních institucí, Slovenského národního divadla a Národní galerie. Odvolané ministryně kultury Martina Šimkovičová, jejíž osobnost, zdá se, je poněkud součástí problému. Mám takovou hypotézu, že kdyby je odvolal někdo jiný, nějaký jiný ministr, možná by to takovou pozornost nevyvolalo. Možná, to je hypotéza. Jde totiž o to, že ty dva vyhazovy, aspoň z mého pohledu, znamenají něco jiného než jen dva obvyklé vyhazovy. Vždycky je to problém, ale dejme tomu. Že je to symptom stavu, v níž se naše středoevropské, teď myslím Polsko, Maďarsko, možná je to i Západ, a do toho tak nevidíme, společnosti nacházejí ve stavu pozičního konfliktu, který se projevuje různým druhem nedůvěry a zášti. Politika se pak řídí logikou revanše. Paní ministryně neodvolala ani ty dva ředitele kvůli tomu, že by jim něco opravdu závažného vytýkala, možná. To je moje taková teze, ale protože to je forma pomsty na té vrstvě obyvatelstva, která se považuje za elitní, přičem tu svou elitnost bere často z konfliktu s tou vrstvou obyvatelstva, již reprezentuje nynější ministryně kultury. To je taková moje teze. Souhlasíte s ní, nebo jak byste tu situaci popsali vy, paní Jakubisková? Já si myslím, že tu nám. Dobrá, nebo jak chcete, paní Machalická? Tak já si myslím, že odvolávání ředitelů kulturních a uměleckých institucí jedním člověkem, ministrem tedy, to znamená, který představuje instituci zřizující dotyčný podnik, je reziduum bolševismu. Protože to prostě v civilizovaných zemích se neděje, ten ředitel takové velké instituce, jako je třeba Národní divadlo nebo Národní galerie, má nějakou smlouvu, měl by mít smlouvu manažerskou, což bohužel nemá, jelikož jak na Slovensku, tak u nás žijeme pořád v režimu příspěvkových organizací. Takže ten ministr, je to jeho rozhodnutí svévolné. U těch městských organizací, jak známo, divadla jsou u nás kromě národního zřizovaná, teď myslím v České republice, zřizovaná městy, tak tam se aspoň musí sejít rada
čili více lidí a hlasovat o tom odvolání. Tady je to prostě čistě svévolné a i sám současný ministr nedávno říkal, že vlastně on je, může zasahovat do chodu institucí, o jejich jaksi náplni a smyslu nemá ani ponětí. Jo, teď nemyslím, protože řekněme, že se třeba trochu orientuje v tom divadle nebo v té Národní galerii, ale to mně přijde prostě zvláštní. A vzpomínám si, když jsem před pár lety dělala rozhovor s vídeňským radním pro kulturu, tak jsem se ho ptala, jestli je něco takového, protože to zrovna, myslím, se tady děly takové věci taky kolem Národního divadla a Národní galerie, jestli je jako tam běžné ve Vídni, že prostě ministr náhle uprostřed funkčního období odvolá toho ředitele, on řekl, no v žádném případě, to by musel prostě někoho zavraždit nebo něco ukrást, čili provést nějaký kriminální delikt. A tam ovšem funguje ta legislativa jinak. Takže pro mě je to jako takové, že se jako pořád nemůžeme vymanit z nějakého toho východního směru, že odvoláme ředitele a neřekneme mu za co, což tak většinou bývá velmi vágní. Tady jsem pátrala, co vlastně tak strašného provedli ty dva ředitelé, to jsem se nedobrala. Možná, že jim to řekli, když jim dávali tu výpověď, ale už i ten způsob, že, jakým se odvolává. Jo? Čili pro mě je to naprosto nepřijatelné, tomu řediteli se má naznačit, že to nedělá dobře a při dalším, až mu skončí funkční období, tak prostě ho samozřejmě mu naznačit, aby se do toho výběrového řízení dál nehlásil, ale pokud neprovede nic opravdu kriminálního, tak by neměl být odvolaný. To je můj názor. Já teda bych si troufnul oponovat tomu názoru, že vlastně to odvolání nebylo vůbec důvodněné. Já, pokud vím, těch odvolání bylo víc a nemůžu se vlastně k většině z nich vyjadřovat, můžu se vyjadřovat jenom k tomu, kde do toho aspoň malinko vidím. To bylo to odvolání ředitelky Slovenské národní galerie a tam to zdůvodnění bylo vcelku jasné. To zdůvodnění se vlastně neslo v tom duchu, že ředitelka léta vlastně vedla Národní galerii v době, kdy probíhá rekonstrukce, která probíhala podle projektu vlastně jejího blízkého rodinného příslušníka a za účasti dalšího rodinného příslušníka. To byla část toho zdůvodnění, které jako skutečně odpovídá realitě, nakolik já to znám. Takže tam si myslím, že jako můžeme se to samozřejmě dívat různě, ale nejde úplně tvrdit, že by to nebylo zdůvodněné. Mě tam samozřejmě potom zarazila další zdůvodnění, jakože Slovenská národní galerie je málo slovenská nebo málo podporuje slovenské umění. Tak tomu já už jsem třeba nerozuměl, protože zase nakolik znám program Slovenské národní galerie, tak si moc neumím představit, že by byl ještě slovenštější. A pokud jde teda o to, že je to taková pomsta, tak to samozřejmě se s tím nevylučuje, to je možné. Ale zase bych jenom upozornil na to, že tady může být určitý mezinárodní dominový efekt, protože my jsme velice podobného kola odvolávání vlastně vedoucích předních kulturních institucí byli svědky poměrně nedávno, třeba v Polsku, kde vlastně nový ministr kultury, podplukovník, mimochodem dlouholetý pracovník tajných služeb Sienkiewicz, odvolal vlastně velice jako významné představitele kulturních institucí v podstatě okamžitě po nástupu do funkce. A to nebyla konzervativní vláda? To byla ta nová Tusková, která odvolávala samozřejmě ty lidi, které tam předky jmenovala ta konzervativní vláda. Takže já se obávám, že tady vlastně jsme svědky takového dominového efektu, kdy ty vlny se přesouvají tak jako z jedné země do druhé podle toho, kdo teda zrovna je u moci. A poslední teda, co bych si troufnul jako dodat malinko, nemůžu souhlasit s tím, že by to byla čistě středoevropská věc, protože jak jsem sledoval třeba ohlasy na to, co se děje kolem Benátského bienále, tak bohužel to teda samozřejmě dávno přeteklo ty hranice střední Evropy a jako podle mě to nevrhá na naše země úplně dobré světlo. No, pokud se nepletu, tak tam jde taky je to ideologická záležitost, jo?
Na západě přece občas člověk čte, jak musel letět někdo, kdo se blbě vyjádřil, jak si v nějakých, porušil nějaký, dejme tomu, konvence společenské domluvy u některých témat, jo. A za to na univerzitách to platí, za to se vyhazuje, že jo. Čili my to máme jakoby v nějaké takové jiné podobě, která působí víc jako taková msta různých společenských vrstev. Tady to vypadá, jako když vyhraje, je to po volbách, prostě vymění se garnitura vládní a v tu chvíli jakoby odstřelí ty symbolické postavy a potom prostě se čeká teda, jestli společnost zareaguje dostatečně nebo ne a do určité míry se z toho může i třeba i těšit, jo. Jirko, ale problém je v tom, že ta legislativa tady tomu je nápomocná. Jo? Když se konečně schválí zákon o veřejnoprávní instituci v kultuře, tak tam je to ošetřeno úplně jinak. Tam nebude ředitele jmenovat ani odvolávat ministr jako jeden samovládce, ale bude to správní rada, že? A budou tam nastavené různé jaksi kontrolní je zajímavé, že se o tom, pokud vy mluví 20 let, že jako, že jednou už je to ve čtení, už je to, předpokládám, že do konce téhle vlády se ten zákon schválí, jo? Ale, a my jsme kus svý novinářské kariéry strávili tím, že jsme komentovali neustále nějaký tyhle ty kauzy a když se člověk vzpomene, tak je to prostě tak to bylo někdy třeba před 20 lety se odvolávají ředitelé Národního divadla, Štěpánek odvolal, potom paní Hanáková odvolávala. Jo? Ale je pravda, že myslím, že se to ano, ale nemám pocit, že to bylo vnímané na pozadí nějakého společenského konfliktu. Spíš to bylo vždycky jako nějaký skupinový zájem, který tam často měl nějaký ano, to máš pravdu, skupinový zájem, vysloveně tak jako politické pozadí to nebylo. Ano, a že tam měl třeba, někdo tam měl nějaký kšefty, někdo prostě přišel na to, že tam zadal nějaký firmě něco nebo tak. Tady se to interpretuje přece jako, že to je útok na svobodu kultury. Áno. Ja by som chcel zareagovať. Ďakujem za ten príklad s Poľskom. Ja myslím, že on dobre slúži na to, aby sme pochopili nielen podobnosti, ale aj rozdiely. Lebo to sa v Strednej Európe často deje, že keď sa niečo v jednej krajine stane, tak sa to používa ako príklad pre domáce politické účely, ale často ide o odlišné veci. V Poľsku Tusková vláda odvolávala masívne porušovaním zákonov. Tam na to nemali vôbec žiadne zákony. Tie rozhodnutia liberálnej vlády vykonávali SBS-ky, dialo sa to na silu, proste bolševickým spôsobom. Nevyvolalo to žiadnu kritiku zahraničí. Nevenovala sa tomu Česká televízia, nevenovali sa tomu iné televízie, proste prešlo sa to mlčaním. Na Slovensku tie rozhodnutia ministerky kultúry, prípadne zmena vedenia verejnoprávnej televízie sú účelové, ale dejú sa zákonným spôsobom. Boli prijaté zákony, preto je to tak neskoro po voľbách, boli prijaté zákony, na základe ktorých tí ministri konajú. Je to účelové, ja to nespochybňujem, ale rozdiel oproti Poľsku, to je Tusk, myslím si, sa chová ďaleko brutálnejšie, než sa chová Orbán, Kačinský, alebo tu na Babiš, alebo Fiala, alebo ktokoľvek. Druhá poznámka. Čím ste ďalej od problému, tak tým máte tendenciu viac zjednodušovať, čo je prirodzené, ale medzi tými jednotlivými odvolaniami sú isté rozdiely. Napriek tomu, že všetky spája tá účelovosť, sú medzi nimi isté rozdiely. Povedal by som ale, že sú tam aj niektoré podobnosti. Viacerí tí ľudia, ktorí boli na čele tých funkcií, vyvolali záujem až teraz tým odvolaním. To neboli osobnosti, ktoré by napríklad budili mimoriadnu pozornosť svojou tvorbou. Verejnoprávna televízia za toho bývalého vedenia nebola vzorová verejnoprávna televízia. To bola verejnoprávna televízia s množstvami chýb. Ja tam mám program, veľa o tom viem. Televízia na Slovensku, myslím si podobne ako v Čechách, je veľmi poslušná takému tomu mediálnemu mainstreamu, neschopná klásť úplne slobodné otázky. Slovenská národná galéria nevyvolala pozornosť nejakými veľkolepými výstavami, aké vidíme, čo už len v Krakove alebo v Brne sa občas podarí všímať, že áno. U nás tá galéria budí pozornosť až odvolaním tej riaditeľky Kusej. Ona teda zaznamenala jednu významnú tému, že zrekonštruovala budovu Slovenskej národnej galérie, ale tú architektonickú súťaž vyhral a tú pamätkovú rekonštrukciu riadil otec riaditeľky Kusej.
Ale ona sama hovorí, že s tým nemá nič spoločné, tak povedzme, že by som jej to ani nepričiňoval, že neberme to teda ani za jej zásluhu. On to vyhrál ještě předtím, než ona tam přišla, kým spíš já třeba nechápu, jaký tam mohli jmenovat. V civilizovanej krajine by sa taká vec nestala, ale západnej, ale povedzme, že to nemusí byť tá najdôležitejšia téma. Ale ďaleko dôležitejšia téma je, že ako tam tie výstavy vyzerajú. Keď navštívite Slovenskú národnú galériu, tak budete v šoku, pretože otvorila novú budovu. Najskôr ju otvorila tak, že bola prázdna. Tam nebolo nič. Slávnostné otvorenie bolo vlastne trapasom, ale vďaka tomu, že Kusa má dobré pozadie v médiách, tak sa o tom trapase vôbec nehovorilo. Tlieskalo sa otvoreniu výstavy. Okamžite bola zavretá a dokončovala sa ďalej. Ale potom, keď navštívite tie výstavy, tak zistíte, že tá galéria je predspaná. Tam sa dívate na stenu, kde máte množstvo obrazov, že sa neviete sústrediť na ten obraz. To nie je dobrá inštalácia obrazov. Vyvoláva to veľké pohoršenie. Opäť, kamaráti v médiách riaditeľku Kusu chránia a keď vznikla o tom diskusia u nás v Štandarde, akože diváctvo, aj by som povedal, ľudia z univerzity sú veľmi nespokojní, ale médiá chránia tú riaditeľku Kusu. Podobne je to s divadlom. Slovenské národné divadlo síce má dobré obdobie, riaditeľ Drlička bol odvolaný účelovo, až by som povedal, že v jeho prípade nespravodlivo, pretože ministerka použila za ako keby taký ten popud, čo ju k tomu viedlo, to, že Drlička odvolal šéfku baletu, ktorá má veľmi dobré renomé, lenže tá šéfka baletu podľa svedectva mnohých ľudí a baletných majstrov v tom zbore týrala jednotlivých členov toho zboru. Čiže Drlička konal správne a ministerka, ktorá ho nemala rada, tak zácne sa zhodla s progresívnou šéfkou baletu a zbavili sa Drličku, čím vyvolali ďalší problém, väčší problém. Ale opäť, to divadlo funguje, síce je ekonomicky úspešné, ale za akú cenu? Tam sú predstavenia opier napríklad 3 dní po sebe v takých balíčkoch a opäť potom až na konci sezóny. Nie je to také štandardné fungovanie opery, na aké sme zvyknutí. Činohra je nesmierne prepolitizovaná. Téma Ukrajiny alebo dúhových tém je tam proste nadreprezentovaná, takže to nebudí záujem. Chýbajú hry, ktoré sa hrali, ktoré mali úspech divácky, tak tie sa stiahli z repertoáru a pretláča sa politika. Posledná poznámka k tým dôležitým rozdielom sa týka televízie. Mnohí hovoria o tom, že keď bol presadený ten účelové odvolanie bývalého riaditeľa, že na Slovensku vzniká nejaký Orbánovská televízia alebo polská Kačinského televízia. Stačí si pozrieť jedny večerné správy. Nie je to tak. Keď sú tieto mítingy, keď bola kritizovaná ministerka, je to prvá, druhá správa v tých správach. Tie správy sa chovajú naďalej tak, jak sa chovali predtým. Čiže žiadna urbanizácia, žiadna štátna televízia. Tá televízia funguje tak, by som povedal, v tých štandardoch, jak fungovala predtým. Čiže spoločný menovateľ, strašne veľa tej kritiky je politicky účelovej, politicky motivovanej. Ten hlavný spor nie je až tak spor o kultúru, pretože kultúra na Slovensku bez ohľadu na to, kto je riaditeľ divadla alebo galérie, si žije svojim životom a v zásade tí ľudia to až tak nevedia ovplyvniť. Je to spor o peniaze, pretože tam ide o veľké fondy. Je to spor o léno, lebo doteraz platilo, že to prostredie tých fondov, kde sú obrovské miliónové zdroje aj na filmy, aj na iné typy umenia, spravovala úzka skupina ľudí, názorovo vyhranená ľudí progresívneho radenia. Hoci na Slovensku nevládli progresívci, tak tieto fondy ovládali roky progresívci. A oni teraz prichádzajú o ten svoj monopol, čiže je to spor biznisový, podnikateľský a je to spor politický. Lebo veľa týchto ľudí aj v tých galériách, aj v tých funkciách sú ľudia, ktorí sú priamo blízky strane Progresívne Slovensko, čo je strana, ako v Čechách nemáte. To nie sú Piráti, to je ešte radikálnejšia strana. To je v Strednej Európe, myslím si, že spolu s tou poľskou stranou malou, lavicovou, je to ideologicky najradikálnejšia strana, som povedal, na východ od zelených. A tá strana má práve zázemie v týchto kruhoch, v týchto médiách a preto je ten spor od začiatku politický. Tá Šimkovičová, ktorá koná účelovo, tá Šimkovičová sa zbavuje svojich politických oponentov, ktorí čerpali veľké peniaze z tých rôznych fondov a štruktúr. Můžu vám do toho malinko skočit? Já se nemůžu vyjadřovat té Národní galerii, já skutečně ten problém neznám a to, co říkáte, zní celkem rozumně, ale přeci jenom k tomu divadlu, to, co jste tady řekl, je to jeden možný názor na to, jak to divadlo teď vypadá, že? Ale pořád to není úplně důvod k odvolání, protože proto bych já jsem zásadně proti tomu svévolnému odvolávání uprostřed funkčního období. Pokud ten člověk teda vede to divadlo nějakým směrem, který třeba má oponenty, tak
pro boha v civilizované zemi bych ho nechala to funkční období jak si dokončit a pak bych mu to spočítala teda. Jo, třeba i kdyby v té době kradl. Ja som to odvolanie nazval účelovým a nespravodlivým. Paní Chobisková, vy jste tam byla 20 let, jste byla na Slovensku? 12 sezón som bola členkou Národného divadla. A zažila som Národné divadlo v období 80. rokov, potom v období revolúcie a v podstate 2 roky po revolúcie. Potom sme odišli v 92. do Prahy. No, tak ja si to teda úplne nemyslím, ani s vami úplne nesúhlasím, pretože ja si myslím, vždy to tak bolo a je to tak a myslím si, že generálny riaditeľ Národného divadla je manažer. Pod neho spadá balet, opera, ja neviem, dielne, všetko, áno? Ale čo si myslíte? Môžem to dohovoriť, ďakujem. A on je za to zodpovedný. Ekonomicky svojmu zriadovateli. Jak sa to Ministerstvo kultúry. Pani Šimkovič. Áno. A ona nesie zodpovednosť ekonomickú, manažerskú a všetko zase voči vláde, voči parlamentu, voči rozpočtu a voči všetkému. A preto ja si myslím, že vždy to tak bolo a preto sa menili tí riaditeľi, alebo samozrejme, že keď ten minister príde na niečo, čo nefunguje, a to není ideologické podľa mňa, lebo do ideológie Národného divadla nikto nezasiahol a myslím si, že je to smutné, pretože oni majú od toho tých umeleckých šéfov, riaditeľov, ktorí tvoria tie hry, proste vyberajú program, dramaturgia je tam a všetko. A títo vlastne vytvárajú tú umeleckú. Čož teda musím svojim kolegom povedať, že im nikto neohrozil. Môžu fungovať, môžu tvoriť, môžu robiť, čo chcú. A to ja som tam bola v inom pozadí a inak to bolo a počula som teraz také, ako že vtedy komunisti zase, nie je to pravda. Bolo to vždy tak a myslím si, že takto to je. A to je i ten dôvod, kde vlastne bola strata dôvery toho ministerstva kultúry. Ja si myslím, že nie je to len pani Šimkovičová, ale že je to nejaké konzílium, ktoré na tom ministerstve funguje. Že vlastne ten riaditeľ musí s nimi komunikovať, lebo je zodpovedný tomu ministerstvu, lebo oni tam dávajú tie peniaze a tí sú zodpovední ďalej. A plus generálny riaditeľ, ja som nezažila ani za socializmu, že by on určoval dramaturgiou takéto veci. Vždy to bolo to umelecké vedenie, ktoré bolo zase zodpovedné tomu generálnemu riaditeľovi. Čiže keď bol problém, tak išiel na kobereček ten umelecký šéf. Bola tam rada umelecká, ktorá bola volená s kolegou. A títo mali problém. A museli to riešiť. Nikdy žiadny herec alebo niečo nebol zodpovedný za to, že hral v nejakej hre a niečo povedal, že sa tam niečo proste prepašovalo alebo čo. Takže celá tá hierarchia je takto postavená, myslím si, že je správne postavená v každom divadle, v takomto veľkom, ktorý ešte má operu, balet, že to nie je len činohra. My to stále riešime, že nejakí činoherci niečo riešia. A ja si myslím, ale to divadlo má úplne iné proste odvetvia a časti, ktoré sú veľmi akoby manažersky náročné. A pokiaľ ja si osobne myslím, akýkoľvek minister má pocit, že ten manažer to nezvláda, alebo nekomunikuje, alebo nerobí nápravu na nejaké upozornenia, tak ho proste odvolá. A ja v tom nevidím žiadny zásah do tvorby, pretože tam sú umeleckí riaditelia, ktorí tú tvorbu s tými dramaturgiou robí, pretože to je generálny manažér, ktorý zodpovedá tomu ministerstvu. To bolo za Kákoša, to bolo, proste vždy to tak bolo. A preto ja si myslím, že či bolo účelové, neúčelové, to ja hodnotiť nebudem, ale ten systém tých právomocí a tých krokov, ktoré sa urobili zo strany ministerstva, sú podľa mňa legálne, regulérne a je pre mňa, pán Drlička, si to prešvihol sám. Mal komunikovať s tým ministerstvom, mal vysvetľovať, mal s ním proste riešiť tie veci. To ministerstvo, že s nima nekomunikoval. Nie. On sa snažil. On sa snažil, aj ona sa snažila a proste i takto. Ja vám poviem, každá minca má dve strany.
A nikdy nie je pravda len na jednej strane. Pravda je uprostred ako žihadlo, ktoré má včera. Preto vám hovorím, že vždy sa na to treba dívať z dvoch strán. A pokiaľ sa bohužiaľ dostanú do situácií dve strany, ktoré to vyhrocujú, teda myslím aj zo strany divadla, pretože tie vyjadrenia, prepáčte, ja som dáma a mne vadí, keď sa generálny riaditeľ akékoľvek inštitúcie kultúrnej používa slovník, ktorý používali oni. Jako, prepáčte, a to je bohužiaľ. Pán Drlička si dal sám vizitku. Keby on to s tou verejnosťou komunikoval na úrovni, tak by som si povedal, fajn, tak je to jaký spor, musia nájsť. Ale to, čo sa dialo posledné 2 týždne, ten spôsob tej komunikácie, tak prepáčte, už len to je niečo, čo ja by som si povedala. Že takýto človek nemôže stáť v čele kultúrnej inštitúcie a ešte tak veľké, jak je Národné divadlo, veď predsa ten musí byť vzorom tej kultúry, pretože ju riadi. A to je, myslím si, že celý môj ako názor a postoj. A vy ste sám povedali, že bolo postupované v medziach zákona, takže až sa ten zákon nejak zmení, tak potom to bude inak. Pokiaľ to takto platí, ale bohužiaľ. A to mi je veľmi ľúto, lebo ja som zažila, ak môžem hovoriť, Národné divadlo v období, kedy tam bol pán Filčík, kedy tam bol Di Barbora, kedy tam bol Kvietik, stredná generácia. To boli bardi, ktorí nás zdravili ruky boskáva, milostivá slečna, keď som tam 23-ročná prešla cestu vrátnicu, kedy mi vrátnik hovorí, slečna Horvátová, máte tú poštu. Ja vám len vysvetľujem, že to, a to je to, čo si tu nikto dneska neuvedomuje, ako sa chovali títo ľudia k nám. My sme boli tiež drze, aj Studenková, a my sme boli tým známe, u nás sú veľké historky. Ale tým, ako sa k nám chovali títo páni a kolegyne, starší ako pani Prechovská, hej, Zdenka Gruberová, nám to proste ako ani nedovolilo v tej mladosti, tak my sme si zanadávali v šatni a povedali sme to, ale nedovolilo nám, aby sme boli k ním akoby neslušné. Alebo k nám sa nikto neslušne nechoval. A preto hovorím, že to bola taká posledná bašta asi feudalizmu v tom Národnom divadle do tej revolúcie. Potom sa to nejak spustilo a potom už tie 90. roky, to musím povedať, ten 91. pod tej, ja som bola v šoku niekoľkokrát, čo sa tam začalo diať, jak sa niektorí kolegovia vyjadrili, jak sa začali napádať, to nálepkovanie, čo je dnes, už vtedy fungovalo, vy ste zrazu boli maďarská židovka, alebo ste povedali niečo iné, jak bolo v tomto. Ako, rozumiete, to už ja mám všetko za sebou, ja som to zažila na vlastnej koži. A mňa toto nálepkovanie, ja hovorím, to je repríza. To proste není nič. Ale je to ten istý nesprávny a nekultúrny spôsob, ako bol vtedy. Medzi tým si slovenská kultúra, národy všetko prešli nejakým týmto, ale asi nie dostatočným prerodom a uvedomením si tej inštitúcie, aby si ju tí ľudia vážili. Viete, pretože tí občania si vážia tú inštitúciu vtedy, keď si vážia tých ľudí, ktorí v tej inštitúcie fungujú. A to si myslím, že sa úplne porušilo. A to si myslím, že je problém zásadný, ktorý v tom divadle nastal. I to, keď vystúpil na tom námestí, tak je to podľa mňa niečo, čo vidíte, že to je osobné, vidíte, že to nemá... Že, viete, mne napríklad vadí to, že to naozaj v tie prejavy, ako máme otvorené, nehovoria o problémoch tej inštitúcie a o tých problémoch tak, ako ich chcú oni riešiť. No, tam a problém je v tom, že tie problémy, ktoré sa označujú, sú politické, osobné, my nemáme otvorenú kultúru, to by sme sa potom k tomu demonstrovali. A pre mňa je to prekvapivé, pretože podľa mňa je to... Já vám moc děkuju, to byla taková
pro mě velmi blízké vyvolávání ducha velké podunajské kavárenské kultury a etikety. No myslím tím ta zdvořilost, která prostě si představuji, že prostě... Že ale ono to mezi těmi umělcami bylo. Ano, no, o tom nepochybuju, právě ji oceňuji. Tady se setkáme už něčím jiným. Tady se setkáme přece jaksi s takovou představou, že patos obrany demokracie nebo otvorené kultury, otevřené, nám dovoluje všechno. Jo? Včetně prostě jaksi velmi drsný vyjádření vůči třeba paní ministrini, která na druhé straně se domnívám, a její okolí taky si nebere servítky. Jo? Není to na té isté úrovni, ani slovně, ani výrazovo. Hej, to, že sa, pozrite sa, to, že sa v politike oni napadajú, koalícia, opozícia, to je ich práca, za to ich platíme. To je tak. Oni majú byť. Tí majú hovoriť, bude to tak, majú hlasovať. To je ich práca, to je ich profesia. Za to sú tam. Ano. Ale to, čo sa deje, ako je ďaleko za čiarou nejakého komunikačného tohoto. A keď niekto hovorí o demokracii, tak ja si osobne myslím, a to si myslím, že dneska chýba, nie len ako z určitých kruhov, ako či už opozičných alebo koaličných, kde sa nachádza takýto ostrejší ten liberalizmus, je, že vlastne demokracia je to, čo si momentálne títo chcú presadiť. A ja som teda vychovaná v rodine, kde si každý mohol povedať svoj názor. Akurát stará mama na konci povedala, ty ešte dozreješ. Hej, ja si myslím jednu vec, že... Viete, a mne ešte vadí jednu vec, a tým by som to asi uzavrela. Mne strašne vadí, to, jak sa to prirovnáva k normalizácii. K fašizmu, k 50. rokom. Viete, ja vám poviem také malé tajomstvo. Ja som z rodiny, ktorá nielenže budovala kultúrne dejiny od Svetozára Hurbana, Vajanského, Anička Jurkovičová, Olga Mária Horvátová, to boli prvé ženy, ktoré stáli na javisku. To bola moja prapratetka. Áno. Môj strýko, otcov brat, Ivan Horvát, spisovateľ, bol v 50. rokoch s Klementisom a so všetkými súdení. A sedeli 10 rokov. Keď sa vrátil, nedali mu statút občana. On vážne za následok toho väzenia ochorel. A odmietli mu dať lekárskú pomoc, lebo sa báli. A on vlastne v januári ho pustili a v septembri zomrel na následok tohto väzenia a tohto procesu. A ja vám poviem jednu vec. Mne to pripadá ako dehonestácia týchto ľudí, ktorí skutočne položili život za tú slobodu. Ktorí skutočne bojovali za niečo a ktorí boli skutočne súdení a sedeli v tej base 10 rokov, len aby ste vedeli, týždeň ich nechali v zbitej debni 1x1 meter a nedostali ani vodu, ani nič a museli piť vlastné výkaly. Takže ja by som si vyprosila od týchto rozmaznaných detí, aby hovorili, že sú tu 50. roky. Tie 50. roky vyzerali úplne inak. A to, že niekomu vadí, že niekto iný vyhral voľby a má iný názor, si myslím, že by som vážila slová minimálne z úcty k týmto ľuďom, ktorí si to naozaj odžili. Ktorí boli v tých donoch, v tom Jáchymove. Ktorí naozaj zomreli za následky toho, že tam urán alebo radioaktívne tieto. Takže to je také, viete, že dneska tí deti to nepoznajú, nezažili to, lebo sa narodili vlastne po revolúcii, skoro všetky, čo teraz sú také oduševnelé. A ja si osobne myslím, že táto generácia, ktorá tu je a vykrikuje tie nezmysly, fašisti, tá je zodpovedná za to. Ale to vykrikujú všechny strany. Môžem to povedať. Tá je zodpovedná za to, že tí mladí nemajú úctu, nemajú rešpekt, pretože oni sami búrajú hodnoty, ktoré vybudovali sa historicky i v tom 20. storočí. Takže to nálepkovanie mi pripadá smiešné.
Ja by som sa s tým vôbec nezabrala, ale bola by som rada, keby všetky politické reprezentácie i v Čechách, i na Slovensku, i inde skončili týmito vecami. Děkujeme, že jste nás sledovali a poslouchali. Nezkrácenou verzi podcastu Echo Salon najdete na www.echo24.cz.